Áno, tak teraz nás prerušilo, no ale už sme späť. No skončili sme pri tej chody, tak sme sa rozhodli, že táto mu určite svedčí, tá tvrdiacka chruze. No, je to jeho. Tak teraz prejdeme vlastne rovno napríklad Simika. Že teraz by sme mohli vytvoriť nejakú tú jeho slečnu. No, ale dajme mu rovno. A tu sa dá aj pohrávať si s genetikou, no hrať si s genetikou, tak to vlastne, keby sme chceli napríklad jemu dieťa urobiť a dáme hrať si s genetikou, tak počítač automaticky vlastne by odhadol, ako by jeho dieťa v skutočnosti vyzeralo, keby bol takýto. No ale my teraz ideme pod manželku, tak máme pridať Simika, no a manželka by mala byť žena, určite. No, fúha, toto bude ťažké. Treba sa s ňou poriadne vyhrať, ako pozerám. Tak začneme, vlastne bude to tiež mladá dospelá. No vlastne, oproti Sims 3 tu je menej týchto, tam sa dalo ísť od batoľaťa, tu už máte rovno dieťa. V hre je normálne batoľa, ale oni to, že vraj pridajú, aspoň tak sa vyjadrujú na EA, na celej tej stránke. No tak začneme vlastne hlasom, už keď sme tu. Melodický hlas. Hrubý, nie. Stredný. No, už sa ku to. Aha, tak žena tu má iné hlasy, má tu sladký. Potom je nejaký tak melodický a ďalej romantický. Vlastne, pardon, rytmický, áno. Tak my dáme sladký. Je to cukrík. Dobre. No, to by sme mali chôdza. Tak chôdza by som dal. No, dáme aj ženskú chôdzu. No, ale ju by sme si mohli s ňou pohrať. Takže vybrať aspirácie. Tak, Dal by som láska, no už keď je to žena. tak je tu bohatstvo, jedlo, kreativita, oblíbenosť, nekalosť, láska, príroda, rodina, sportovní a vzdelanie. Dajme tú lásku. Ja si myslím. A tu môžeme vybrať. Lamačka srdci, alebo osudová láska. Dal by som tá osudová láska. Áno, sú dva láska z neho. No a tu nám hneď vyhodilo, že svúdni simíci sú v milostných dobrodružstvích úspešnejší než ostatní. A ideme na vlastnosti. Čiže mali sme od začiatku, od konca. Emotívni, čiže tu by sme mohli dať, že by bola romantička. A tu už má vo vlastnosti, že má... No teraz ideme urobiť kúsok takú... nechcem hneď povedať, že zápornú, ale chcel by som vidieť, ako by to vyzeralo v tej domácnosti, keď bola akože... počkajte, hneď to tu nájdem. No, nevyšinutá, ale... nie, ani zlá, nie. Chcel som... Zakernú skorej. To je ono, zákerná, ona bude. Toto bude takáto domácnosť, že je úžasná. To bude koniec. No, životný štýl. Mohla by byť... Nie náš ranec. Ale nie, ona bude mať peknú postavu určite. Napríklad teraz, keď sme chceli detinska, tak nemôžeme, lebo sa nám to... Je to v konfliktu so zákežná, takže to sa mi páči, že nemôžete tam dať všetky vlastnosti na jednu kopu. Gurmánka by mohla byť. Áno, ona by mohla byť. A ešte možno Veselá, nie? áno, ona je veselá kopa. Barbora. Jednoduchá proste. Barbora a Rainbow. Slovenské meno. Poloslovenské. No tak bude Barbora. No a teraz ideme na ňu na tú výrobu, tak začneme hlavou. Tak budeme si to vybrať. No, budeme stavať na tomto. No, a teraz ju môžeme upraviť. Vládne budeme mať. No tak ideme upravovať. Tak pro tú hlavu, tak ten profil. Daj tú šotovku prvo preč. Áno, hneď. Len prvo upravíme vlastne profil. Tak. To som nechcel. No, tá šiltovka mi vážne akože vadí. Tak. No, tá šiltovka tam bola celkom dobrá. Tak, ideme na tú tvár ešte Ale raz. to doladíme časom.
Tak, no ten profil tváre hlavne. Tak, my ho za chvíľu upravíme, nelákajte sa, nič, všetko bude v poriadku. Tak, teraz si môžem No, tak tento pohľad mi mohol dať kúsok skôr. Dobre. Tak pomoc taká zase nie. Nebude bacúrka, bude. Musíme ho nejako pekne vytvoriť, čo by sa po nej pozerali aj chlapci, nie? Čo myslíš? Ten nás je dlhý, bože. Keď sa s týmto naučím robiť, no tak to chvíľku potreba, naozaj, akože fakt. S týmto mi dajú zabrať EA. Sáci. Pozrieme sa, či tu je nejaký nos, lebo jakým vytvorím nos. Akože to je, no. Tento by sa celkom hodil podľa mňa, lebo ku jej tvári sa hodí takýto menší. Lebo je taká milá, jemná. A tie oči teraz nejako. No, tak sa to. Tie oči. Nechcem zase veľký. Aha, no ježiš. No to som kúsok prehnal. A modré nech sú určite. Modrá očka, no dobre. Tu môžete vlastne aj toto nadstaviť. Až také maličké, ale také pekné buľvy tam. Väčšie, nie? Áno, určite. Viete, akože som celkom kreatívny architekt, ale keď mám vytvoriť postavu, tak neviem. No. Tie náušnice by sa aj niekde tam hodili. A ten účes, tento by bol top. Áno, ešte nadstavíme tieto základné. Aha, vlastne, no dobre. Tie linky, no. A tú hlavu tam vlastne pokračujem tak vlasy. Tu máme hneď krátke, stredné a dlhé a pozrime sa. A tieto, aké je medzi tým rozdiel? Ale nech je čisto blondína. A blondína, no, ale mne by sa páčila nejaká tá redheadka. Pozri sa na to. Takú ohnivú hrivu. Alebo ríšava? Redheadka, no tak to mi pripomína Elise z Assassin's Creed Unity, taká ohnivá hriva. A redheadka proste. A to telo by sme mohli trošku praviť, lebo... Áno, tak to samozrejme, ideme prvou hlavu. Doplnky, no nejaké tie náušnice, ktoré mi tu nasrané normálne. Niečo, čo by sa jej hodilo ku farbe. Ku farbe. A tieto sú také diamantovejšie. A tie by sa aj pekne ladili k mým vlasom a už máme aj vybraté, nie? Určite. No, tak okuliare nie. Na hrdelník jej dáme nejaký. Toto je rok, takže tvrdé. A my jej dáme niečo také, ona je proste super. Toto nemá vlastne chybu a ja som normálne zamilovaný. No, pardon. Toto nie. Chcel som pozrieť na tieto. Toto by sa aj takisto hodilo. Čo myslíš? No tak teraz si ma úplne presvedčil, čiže už to nemeňme. Áno, kto nebude spokojný, to napíše do komentov, ja som 100% spokojný. Tak, no ideme na tú postavu, s ktorou sa vyhráme. Nie, že by som bol nejaký opozít, ale proste musíme ju vyzliť. Keď ju vyzlečieme, budeme vidieť vlastne tie partie všetky. No, tak, dobre, nič som neurobil, nevšímajte si ma. Nechcem s nej urobiť nejakú chudu zase. Ty kokos, no, také zase nie. Také priemerné, dobre, tak tie boky. Musíme to všetko, boky kúsok zúžime. No, chápeme sa všetci. Toto netreba komentovať. Nie, toto ako nepotrebujem, stačí sa na to pozerať proste. No dobre. Taký, chcem urobiť niečo priemerné proste. Nebudem tam. Áno, samozrejme, vidíme, že Martinovi táto jeho kreativita celkom ide. No, už hej, lepšie jak príklad. No, nechcem ju zas nejako prenakať, alebo čo, bude proste priemerná. No, za chvíľu nám to stopne. Tak ja to už stopnem radšej teraz, aby sme si potom užili ďalšie kreatívne napady.